Stromček, sviečky, vôňa Vianoc, ľudia sú viac priateľskí. S ampliónou znie tichá noc, bielý kraj je anielský a na námestiach v jasličkách je zo pár malých pastierov nad dieťatkom a Máriou, kde úsmev dvoch anielov, všetko veľmi útulné a všetko také sviatočné. Pravý príbeh Vianoc s tým však má tak málo spoločné. Syn Boží sa nenarodil v krásnych jasliach voňavých, z výzdob sviečok darov jedál, vôbec netajil sa dých. Kde bol zástup vítajúci, kúzlo svetlic, hojnosť mier. Príbeh Vianoc bol skôr o tom nájsť kľúč od zavretých dvier. Prijala ich čierna mašta, staré jasle v úzadí. Ešte, že ten príchod kráľa aspoň ovciam nevadí. Príbeh Vianoc vôbec nebol témou televíznych správ a žiadne húfy novinárov, štátny sviatok, deň oslav. Len pár pastierov na úboče, sticho, keď spev z neba znel. Sláva Bohu na výsostiach, básni každý z nich sa pel. Traja králi z východu však uverili správe hviezd a prichystali dar pre kráľa, čo šiel naše hriechy niesť. Pán Boh až tak miloval svet, že neváhal syna dať. A ten, ktorý uverí mu, môže večný život mať. Pán Ježišku nám tu prišiel, vítaš ho a kdežti spíš. Kolísku mal niekde v jasliach, trónom kráľovským bol kríž. Stromček, sviečky, vôňa Vianoc, ľudia sú viac priateľskí. S ampliónou znie tichá noc, bielý kraj je anielský. Všetko veľmi útulné a všetko také sviatočné. Pravý príbeh Vianoc s tým však má tak málo spoločné. Stromček,